Ahojte priatelia, v dnešnej časti videosérie venovanej záhradným kosačkám sa budeme venovať oprave Bowdenu na záhradnej kosačke. Ukážeme si to konkrétne na záhradnej kosačke Viking MB 650 z roku 2006, ale vedomosti nadobudnuté môžete aplikovať na akýkoľvek typ kosačky. Postup, ktorý vám ukážem, môžete aplikovať nielen pri oprave Bowdenu, ale aj pri výmene Bowdenu v prípade, že sa preto rozhodnete. Najprv si ukážeme, prečo vôbec musíme lánko Bowdenu opravovať. Došlo k jeho prešúchaniu hneď na niekoľkých miestach. Tu je to ešte len mierne poškodenie. Ale tu v tejto časti je to už dosť vážne. A problém to spôsobuje hlavne pri kosení, keď sa práši a do týchto miest sa dostáva prach, a takisto časom, keď sa tento Bowden zohýna pri sklápaní ručiek, pri skladovaní, tak sa to viac a viac opotrebováva. Ukážem vám lacný a efektívny spôsob, ako tento funkčný, ale poškodený Bowden opraviť. Najprv si však musíme v niekoľkých jednoduchých krokoch ukázať, ako samotný Bowden brzdy motora uvoľniť a takisto ako demontovať túto časť plastovú kosačky, tak aby sme ho uvoľnili úplne a mohli na neho aplikovať postup, ktorý vám doporučím. Ako som spomenul, tento postup demontáže môžete aplikovať aj pri výmene Bowdenu. Tam je len rozdiel v tom, že musíte okrem tejto časti demontovať ešte aj túto, ale nie je to nič komplikované, je tam len pár skrutiek. Prvý krok, ktorý urobíme, je sňatie čiapočky zapaľovacej sviečky z bezpečnostných dôvodov. Ďalším krokom bude uvoľnenie Bowdenu, brzdy motora. Použijeme na to takéto predĺžené kombinované kliešte, ktorými stlačíme tento plast. Potiahneme dozadu. A elegantne vysunieme Bowden. V treťom kroku uvoľníme 5 skrutiek skrutkovačom a nástavcom Torx 25. Dve sú tu. Dve sú tu. Posledná je na tejto strane. Potom, čo sme uvoľnili všetkých 5 skrutiek na Torx 25 nástavec, ktoré držia plastový kryt skeletu, uvoľníme Bowden brzdy motora. V ďalšom kroku uvoľníme skrutku, ktorou sa fixujú ručky, aj výška. A teraz nám už nič nebráni v tom, aby sme sňali túto časť plastovú skeletu. Na to treba dávať pozor, aby sa to vysunulo z tejto časti. Po demontáži plastového krytu máme Bowden úplne uvoľnený. A opravíme ho tak, že na neho nasadíme takúto elektrikársku izoláciu, ktorá je 1 meter dlhá. Vnútorný priemer to má 13 mm a pri nahrievaní horúcovzdušnou
pištoľov sa to zmrští na priemer 6,5 mm. Tuto môžete vidieť, tu je to napísané. Vnútorný priemer 13 mm a zmrští sa to na 6,5. Čiže teraz to potrebujeme nasadiť na samotný Bowden a musíme použiť izoláciu s priemerou 13 mm, pretože konektor Bowdenu na konci, tento plastový, má priemer 12 mm. Teraz to stačí nasunúť dovnútra. Vidíte, presne meter dlhý kus je dostatočný na to, aby to dostalo až úplne hore. A teraz nám to treba začať postupne nahrievať horúcovzdušnú pištoľou. To, či zvolíte postup nahrievania zo spodu nahor, alebo opačne, je len na vás. Opatrne, pomaly. Vidíte, že sa pekne zmršťuje. Takto postupujeme až úplne nahor. Robte to pomaly, postupne, tak aby to pekne vytvorilo vrstvu súvislú a malo by to byť v poriadku. Takto to vyzerá po dokončení. Máme súvislú, neprerušovanú vrstvu. Samozrejme, že v tých miestach, kde bolo to poškodenie povrchovej časti Bowdenu, je to vidieť aj tu, ale už to nie je prerušené, už sa tam nebudú stávať nečistoty. Ale vidím, že ideálnejšie bolo použiť zmršťovaciu izoláciu, ktorá by sa zmršťovala nie na 6,5 mm, ale na 5,5 alebo na 5 mm, keďže Bowden samotný má 5,5 mm. Čiže treba použiť takúto elektrikárskú zmršťovaciu izoláciu, ale takú, ktorá sa zmršťuje z 13 alebo z 12, treba na 5 mm, aby to ešte lepšie izolovalo. Ale aj takto je to dobré. Teraz nám to stačí skompletovať a kosačka bude funkčná a nečistoty sa nám nebudú dostávať na kritické miesta a takisto v tých miestach, kde sa Bowden zalamuje pri odkladaní kosačky na zimu napríklad, tak už to nebude tak oslabené. Ešte jedna dôležitá poznámka predtým, než kosačku skompletujem na novo, je, že potrebujete na jednotlivé skrutky na Torx 25 nástavec aplikovať lepidlo na závity, či už použite Loctite 243 alebo napríklad Fixgewinde, tak je dôležité ho použiť na pár kvapiek na závit, na všetky skrutky, pretože kosačka vibruje a mohli by sa časom uvoľniť. Opätovnú montáž nebudem nahrávať celú, aby som zachoval krátkosť videa, ale upozorním ešte na jednu dôležitú vec, ktorú potrebujete vedieť, a to, že Bowden potrebujete zasunúť tu do tejto medzery, aj ten opravovaný, popri tom druhom.
a dostať ho popod tento kovový skelet. Vidíte to tam? A cez túto dieru. Potom sa bude napájať samozrejme na brzdu motora. A potom následne postupujeme presne opačne ako pri demontáži skeletu. Keď sa vám Bowden podarilo zasunúť cez tú dieru, tak ako som ukázal, tak následovný postup je už jednoduchý. Dáte len pozor na túto páku, na ktorú to musíte nasadiť. A skelet vám pekne doľahne. Teraz už len opätovne inštalujete Bowden brzdy motora, na všetky skrutky aplikujete lepidlo a skompletujete celú kosačku.